mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, vítajte na Svätej omši. Teraz tesne pred Svätou omšou som pred zákristiou telefonoval s Evkou Kasty, ktorá asi viete, že je v nemocnici po operácii srdiečka a po Svätej omši dostane aj sväté príjmanie, pôjdem zaniesť. Na Svätá omša je dnes za jej bývalého manžela André. Všetkých vás srdečne pozdravuje a zotavuje sa chvála Pánu Bohu v norme, v poriadku. Tak nech je Pán Boh za to oslavený. Ak my máme nejaký duchovný problém so srdcom, ktorý sa nazýva hriech, tak teraz je ten najlepší moment na to, aby sme Pána Boha odprosili a pripravili si srdce na stretnutie sa s ním. Vyznávam všemohúcemu Bohu, nech vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, zdávame ti vďaky, lebo Modlíme sa. Bože, Ty ukazuješ blúdiacím svetlo svojej pravdy, aby sa vrátili na správnu cestu. Pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa protiví ich viere, a usilovať sa o to, čo zodpovedá ich kresťanskému povolaniu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša.
Toto hovorí Pán. Ako z neba padá dážď a sneh a nevracia sa späť, lež napojí zem a zúrodní ju, aby z nej klíčilo, aby obdarovalo rozsievača semenom a dala chlieb hladnému, tak bude so slovom, ktoré vychádza z mojich úst. Nevráti sa ku mne naprázdno, ale vykoná všetko, čo chcem, a vydarí sa jeho poslanie. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, myslím, že utrpenia tohoto času nie sú hodní porovnávania s budúcou slávou, ktorá sa na nás má zjaviť. Veď stvorenie túžobne očakáva, že sa zjavia Boží synovia. Lebo stvorenie bolo podrobené márnosti. Nie z vlastnej vôle, ale z vôle toho, ktorý podrobil a dal mu nádej, že aj samo stvorenie bude vyslobodené z otroctva skazy, aby malo účasť na slobode a sláve Božích detí. Veď vieme, že celé stvorenie spoločne vzdychá a zvíja sa v pôrodných bolestiach až doteraz. A nie len ono, ale aj my sami, čo máme prvotiny ducha, aj my vo svojom vnútri vzdycháme a očakávame adoptívne synovstvo, vykúpenie svojho tela. Počuli sme Božie slovo.
s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. V ten deň Ježiš vyšiel z domu a posadil sa pri mori. Okolo neho sa zhromaždili veľké zástupy. Preto nastúpil na loďku a sadol si, a celý zástup stál na brehu. Hovoril im veľa v podobenstvách. Rozsievač vyšiel rozsievať. Ako sial, niektoré zrná padli na kraj cesty, prileteli vtáky a pozobali ich. Iné padli na skalnatú pôdu, kde nemali veľa zeme, a hneď vzišli, lebo neboli hlboko v zemi. Ale keď vyšlo slnko, zahoreli, a pretože nemali koreňa, uschli. Zasa iné padli do trnia, ale trnie vyrástlo a udusilo ich. Iné zrná padli do dobrej zeme a priniesli úrodu. Jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú a iné 30-násobnú. Kto má uši, nech počúva. Počuli sme Božie slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milovaní bratia a sestry, rád vás vidím po dlhej dobe. Vidíte, že koľko máme prázdnych lavíc, pretože mnohí sú teraz na dovolenkách, mnohí na Slovensku a sme s nimi duchovne zjednotení, pretože našu duchovnú rodinu verím, že nič len tak nerozbije a modlíme sa za seba navzájom. Aspoň ja som na vás veľmi myslel, keď som bol na Slovensku a viem, že aj vy ste sa modlili za svojho kňaza. Vítam tu aj niektoré nové tváre, ktoré som si všimol, niektorých aj zo Slovenska. No a hneď na začiatku Evanjelia ste si mohli, milí bratia a sestry, všimnúť túto... Počkáme ešte, kým to Vládko spraví. Túto peknú scénu, ktorá ma veľmi oslovila, že Pán Ježiš len tak si išiel posedieť k moru. Tam v gréčtine to ešte presnejšie znie, už by som aj niečo zjedol. V gréčtine to ešte presnejšie znie, že išiel si posedieť, oddychnúť, posedieť k moru. Predstavte si Krista. Nie toho, ktorý neustále uzdravuje, krie si mŕtvy, ktorý nemá na nič čas, pretože väčšinou mal takéto dni. Ale predstavte si Krista, ktorý si takto oddychuje pri mori. Ktorý dáva hodnotu aj času oddychu. Je to veľmi aktuálne práve teraz, cez letné prázdniny. Posedieť si, možno práve pri mori, máme ho tu, alebo niekde v lese, v kráse prírody. No a nad čím asi Pán Ježiš rozmýšľal, tak neviem, dovolím si uvažovať, že rozmýšľal nad nebeským Otcom a nad vzťahom, ktorý spolu majú. V každej voľnej chvíli premýšľal nad nebeským Otcom, ktorý ho nekonečne miluje, pretože oni boli stále spojení a on tu bol v podstate na služobnej ceste, on tu nebol doma. A keďže bol na služobnej ceste, tak ako aj manžel, dobrý manžel, myslí na manželku, tak aj Pán Ježiš myslel na svojho nebeského Otca. Milí bratia a sestry, ja viem o mnohých z vás, že takto začínate deň, že si sadnete niekde do zahrady alebo do svojej izbičky a trochu si odpočinete ráno ešte pred prácou a po spánku a premýšľate nad Božím slovom, modlíte sa. Alebo tak niektorí z vás aj končia deň. Alebo idete len niekde do prírody na dovolenku, oddychnúť si a premýšľate aj nad zmyslom života, nad Božími vecami. Napríklad to druhé čítanie dnes. Ďakujeme, Samko. Druhé čítanie, aké bolo silné. Na čo som na svete? Kam smerujem? Niekedy ten život je tu ako pôrodné bolesti, ako písal sám svätý Pavol, ale celé stvorenie túžobne očakáva spásu a záchranu. A ja tu nie som len taká náhodná bytosť, ktorá sa nejak vznikla, ale mám presný cieľ a čaká ma Kristus, čaká ma spása. Pre Neho všetko tu robím, aby som sa k Nemu dostal. Ak nie, beda mi. Ak áno, tak mám zmysel života. No,
Priznám sa, milí bratia a sestry, že keď teraz už prejdem k druhej časti Evanjelia, ktorá bola o Božom slove, všetci to dobre poznáme, že semienko však je Božie slovo. Aha, prepáčte, ešte som vám chcel ukázať pre zaujímavosť, ešte ukončím myšlienku, že toto miestečko, kde Pán Ježiš sedí, tak my aj presne poznáme, takže teraz ho dám reálne. Tak toto vyzerá, úplne presne toto. Vieme to z Božieho slova, že vyšiel z domu, v ktorom býval, to znamená z domu svätého Petra, býval v Kafarnaume, a rovno keď vidíte z domu svätého Petra, tak asi za 30 sekúnd až minútu pokojným krokom prekráčate k tejto krásnej zátoke. Takže Pán Ježiš vyšiel z domu a rovno si sadol sem k moru. To som vám chcel ešte ukázať. Atmosféru toho miesta, kde Pán Ježiš vedel oddychovať, alebo chcel si oddychnúť. Ako aj my chceme oddychovať. No dobré, a teraz to druhá časť o rozsievačovi, ktorý rozsieva Božie slovo. Všetci to veľmi dobre poznáme. A ja som vám, milí bratia a sestry, tento týždeň to evanjelium prežil na vlastnej koži. A tento týždeň som sa trikrát rozplakal. Raz na začiatku týždňa, raz na konci týždňa a raz ešte na anglickej omši, keď som o tom rozprával. To bolo úplne neplánované, ale ledva som to dorozprával. Teraz to bude už na druhý pokus, tak už budem sa držať. Ale prvýkrát to poviem veľmi všeobecne, ani vám neporezradím, aký to bol národ, ani nič vám nepoviem. Len som bol pri človeku, ktorý zdá sa umiera, môžeme povedať na smrteľnej posteli. Je to človek, ktorého si nesmierne vážim, hlbokej viery, krásnemu vzťahu k cirkvi a k viere a k náboženstvu, ale zároveň aj veľmi úspešný v živote a taký životaschopný, zlatý človek. Presne taký istý bol aj jej manžel, ktorý zomrel už nedávno. Obaja boli nádherní veriaci ľudia. No a pri tejto príležitosti som bol svedkom toho, ako deti zase vyjadrili otvorene verejne presne opačný postoj, že my nechceme mať nič spoločné s vierou, ani teda s cirkvou a s náboženstvom, a je nám to veľmi, veľmi cudzie. Sú to deti veľmi veľkej ľudskej kvality. Veľmi veľkej ľudskej kvality. Ľudia, ktorých si veľmi vážim. A teraz, čo som mal, bratia a sestry, povedať? Ja som videl hneď, ako sa zaliali slzami oči tej mamičky, a ja som vôbec nevedel, čo mám v tej chvíli povedať. Ja som sa vám tam tak rozplakal spolu s maminkou nad tou obrovskou bolesťou, že nepodarilo sa, dúfam, že poviem zatiaľ, nepodarilo sa odovzdať to, čo ona aj s ockom považovali za najväčší životný poklad. Boli to ľudia nesmiernej inteligencie, ale najväčší poklad pre nich bol vzťah s Kristom, viera, príslušnosť ku nádhernej katolíckej cirkvi, ktorá je tu už 2000 rokov. To chceli dať. A nebolo to prijaté. Možno to nebolo prijaté práve kvôli nám kňazom, ktorí sme dali zlý príklad. Možno to nebolo prijaté aj kvôli všeobecne, kvôli veriacim, ktorí niekedy nedávame dobrý príklad. To ja neviem, aké boli dôvody, ale to Božie slovo nespadlo tam do úrodnej pôdy. Spadlo do takej pôdy, ktorá to neocenila ako dar. Nechcem povedať nič zlé, nechcem povedať, že tí ľudia sú zlí, ale nepovažujú toto za vzácny dar, ktorý by som ja v živote mohol mať. A mne prišlo strašne ľúto, keď som sa vžil, čo má v srdci tá mamička, alebo aj ten otecko, keby ešte žil, ale on to všetko videl, tú situáciu. No a druhá bola koncom týždňa, včera, večer, na jednej navšteve. To bolo z anglickej komunity našej, som bol navštíviť rodinku, a tam je môj veľmi dobrý priateľ, cez 50 ročný, ktorý pred dvomi rokmi objavil poklad viery. Dovtedy ho to absolútne nezaujímalo, tieto veci. On je veľmi bohatý a veľmi múdry, veľmi sa mu darí, a absolútne ho nezaujímalo nič, čo sa týka náboženstva. Hoci rodičia mu to tiež chceli s najväčšou láskou odovzdať, ale to jednoducho išlo úplne ponad hlavu. Ale ešte to bol veľmi dobrý človek, ale toto ho absolútne nezaujímalo. To je životný omyl, zbytočnosť, blbosť, na čo mi to bude. Pred dvomi rokmi zažil osobné stretnutie s Kristom. Teraz žije nádherný
nádhernú vieru a včera večer mi rozprával, že veľmi rád si číta Sväté písmo, veľmi rád si číta Božie slovo a že nikdy sa mu to v živote dovtedy nestávalo, aj keď zo slušnosti išiel s mamou niekedy do kostola, alebo si niečo len tak prečítal z písma, keď to tí rodičia čítajú. Nikdy sa mu to predtým nestalo, ale teraz posledné dva roky, vždy keď si číta Sväté písmo a číta si ho denne, tak hovoril, že I connect, že it connects with me. Že úplne sa to, že ja sa tam vidím, ja sa tam stále vidím a to sa mne osobne prihovára. Ako keby mne Boh hovoril. A teraz, jak mi to rozprával, tak zaslzil a ja som sa vám pred ním pustil normálne do plaču. Mne to prišlo tak ľúto, ale v tom dobrom zmysle slova, lebo presne mi hovoril zo srdca. Presne mi hovoril to, čo by som ja tak veľmi chcel všetkým ľuďom odovzdať a čo by som túžil počuť od každého. Presne mi hovoril to, čo cítim v srdci, že keď si čítam Sväté písmo, tak úplne vidím, že aha, veď toto mi rovno hovorí Boh, presne do môjho života. Toto mi connects, hej, toto sa mi úplne spája. Pretože Božie slovo, to je toto semienko, ktoré je živé. Nádherne nám to prečítal Mirko v prvom čítaní o Božom slove, ktoré je ako semienko, ktoré vždy prinesie úrodu a nikdy sa nevráti späť, naspäť do tejto ruky neskočí, bez toho, že by prinieslo úrodu. Tam to bolo, že naspäť do neba nepríde bez toho, že by neprinieslo úrodu. Vždy prinesie úrodu. Je živé. Božie slovo je živé. Pretože Božie slovo je sám Ježiš. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh a to je Ježiš. Bratia a sestry, taký som bol včera večer dojatý, keď mi to tento kamarát rozprával. A ešte mi povedal, viete, on bol u mňa pred dvomi rokmi, po 40, myslím, 7 rokoch na Svätej spovedi. A teraz včera mi povedal, že mne to dovtedy, mne to celý život nič nehovorilo. Toľko som počúval kázni, toľko som bol v kostoloch predtým ešte ako tínedžer, ako mladý, keď som musel, keď rodičia ma nutili. Mne to nič nehovorilo. A ja teraz úplne sa až rozochvejem, keď si ráno o 4:05, lebo on veľmi zavčasu vstáva, taký pracant, ráno o 4:05 sadnem na balkón, pozerám, ako slnko cez hory vychádza, čítam si Božie slovo a ako sa mi to prihovára. Alebo sem chodí už o 8:00 ráno pred anglickou omšou hodinu a tu sedí a že čítam si to Božie slovo, ako sa mi to prihovára. Bratia a sestry, no nádhera, nádhera. Živé je Božie slovo, účinné ako dvojsečný meč, ktoré oddeluje špik od kosti a zasiahne nás tom najhlbšom vnútri. Najhlbšom vnútri. Je možné, milovaní bratia a sestry, toto prežiť? Chcel by som vás pozvať čo najúprimnejšie. Dnes budeme mať trošku zvláštne oznamy. Zvláštnosť tých oznamov bude v tom, že na druhej strane som vám dal, ináč sa na anglické omši všetky rozchytali, tak som musel teraz chytro pred omšovi ešte rozmnožiť, lebo som bol dotedy spovedníci. Som musel ešte rozmnožiť a máte zase čerstvé. Na druhej strane som uviedol, ako sa dá do telefónu, či máte iPhone, alebo máte Android, hociaký, tak ako sa tam dá stiahnuť aplikácia o Božom slove na každý deň. Hej. My sa minule o tom s Peťom Levarským rozprávali, on to strašne má rád a povedal mi, povedz to všetkým kostole, tak to teraz hovorím. Ťuknete si na to ťuk a už vám tam vyskočí Božie slovo na dnešný deň. A keď už len ráno, zavčasu, keď sa zobudíme, alebo večer pred spaním si ho prečítame, s otvoreným srdcom, že čo to chce povedať mne a s tým, že toto je naozaj skutočný Ježiš, ktorý sa mi prihovára, tak sa nám život úplne začne meniť. Bude to dobrodružstvo, bude to niečo nádherné, bude to ako toto obilné pole. Milí bratia a sestry, katolíci, nedajme sa zahambiť, pretože protestanti, evanjelici, baptisti, adventisti a neviem koľko ich, 20,000 je týchto cirkví, 22,000 teraz na svete. Mnohé z nich, alebo väčšina z nich to robia. Nedajme sa zahambiť.
Áno, my máme Pána Ježiša v sviatostiach, kde ho oni nemajú. Ale máme ho aj v Božom slove. Nenechajme si tento poklad unikať cez prsty. Takže na konci svätej omše vám rozdám tie oznamy a ak to budete chcieť, prosím, stiahnite si tú aplikáciu, pretože budete mať v každej sekunde k dispozícii Božie slovo na deň. Buď v angličtine, kto chcete, alebo v slovenčine. Amen. Milovaní bratia a sestry, teraz spoločne vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Milovaní bratia a sestry, Pán Ježiš je starostlivý rozsievač, ktorý nás miluje. Pokorne ho prosme, aby boli naše srdcia dobrou pôdou pre Božie slovo. Pane Ježišu, pomáhaj svojej cirkvi, aby ti slúžila v chudobe a láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udel svojim kňazom veľkú dôveru v teba a daj im čisté srdce, aby víťazili nad zlým duchom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nauč manželov a rodičov chápa ich poslanie a zodpovednosť za svoje rodiny. Prosíme ťa, vyslíš nás. Potešuj chorých svojim slovom a uzdrav ich svätým pomazaním. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj naše každodenné práce, aby boli tebe na chválu a blížnym na užitok. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dopraj nám priaznivé počasie, aby tohto ročná úroda priniesla dostatok pre každého. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme, príjmi do svojho milujúceho objatia v nebi aj nášho zosnulého farníka André Kastyho. Prosme Pána, Pane, vyslíš nás. Prosíme aj o požehnanie pozemské i nebeské pre úžasných manželov Janka a Marienku Volentierovi, ktorí si dnes pripomínajú výročie sviatosti manželstva. Prosme Pána, Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a daj, aby sme s radosťou prijímali duchovnú posilu zo stola Tvojho slova, ktorý nám bohato prestieraš, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Thank you.
sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, zhliadni na dary prosiacej cirkvi a premeň ich na duchovný pokrm, ktorý posvecuje náš každodenný život. Skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami i s duchom tvojím, hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve, aby sme sa odteraz nazývali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom. Preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vytrhol z temnot do svojho predivného svetla. Preto s anielmi, archanielmi, strónmi a panstvami i so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, hosana na výsostiach, hosana na výsostiach, hosana na výsostiach. Ktorý prichádza mene Pánovom. Hosana na výsostiach, hosana na výsostiach, hosana na výsostiach, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme,
a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojho služobníka Andreja, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže sa stal podobným Tvojmu synovi smrti, daj, nech sa mu pripodobní aj v jeho zmrtvých staní. Ako asi viete, Andrej nám daroval tento krásny nový orgán v kostole. Nech Pán Boh oslaví jeho dušu. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavnou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom Ježeníchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa s dôverou modlitbu, ktorú nás naučili naši drahí rodičia. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlé. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je. Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Amen.
Modlíme sa.
Pane, prijali sme Tvoje dary a prosíme ťa, daj, aby sa v nás účasťou na týchto tajomstvách zmáhali účinky vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte si prosím, sadkajte, dnes budú hutné oznamy. Aj som skôr skončil omšičku. No, milovaní bratia a sestry, takže chcel by som porozprávať o tej puti do Svätej Zeme. Nechcel som to minulý týždeň naťahovať, lebo sme mali slávnosť svätého Cyrila Metoda. Takže na Slovensku som, vďaka Pánu Bohu, vybavil tú púť. Nebolo to ľahké, pretože vy ste to chceli cez Spring Break, keď je voľno. A vtedy je aj na Slovensku Spring Break. Takže vlastne mali všetko už obsadené, ale povedali, že nám ešte autobus dajú. Takže ďakujem aj cestovke, že sú takí ústretoví. Takže tamto máme vybavené, ale má to taký menší háčik, ktorý som aj očakával, že tá pôvodná cena 700 eur, ktorá bola tento rok, tak samozrejme, že už nebude platná. Na rok to bude stať 850 eur, pretože najmä v Izraeli zvýšili sa všetky náklady, aj hotely, aj všetko, išlo to hore. Takže namiesto 700 to bude 850 eur. Táto cena už bude fixná, vedia ju garantovať v cestovke. No, v cene je zahrnuté úplne všetko. Letenka, hotel, strava, neviem, čo si len pomyslíte, no. V cene je zahrnutý komplet tá púť do Svätej Zeme. Lenže, ak by niekto chcel letieť z Kanady, priamo z Kanady, tak to slovenská cestovka nevie zabezpečiť, nevie vybaviť také zlacnené letenky, pretože nemajú na to zmluvy. Oni to vedia iba z viedenského letiska alebo z budapeštianského. Čiže tam platí tá cena 850 eur všetko zahrnuté. Ak by chcel teda niekto letieť z Kanady, tak potom sa vám odpočíta cena letenky zo Slovenska, čo bude nejakých možno 250 eur. Takže to bude stať 600. A plus vy si ešte kúpite letenku do Tel Avivu, ak by ste chceli ísť priamo z Kanady rovno do Svätej Zeme. Hej, takže ja teraz potrebujem zistiť, prosím, kto by chcel letieť zo Slovenska. Aj ten pôvodný návrh bol taký, že keďže je to zo Slovenska také strašne lacné, takže by ste si mohli, ak sa dá, naplánovať cestu domov a v rámci tej cesty za lacno ísť do Svätej Zeme. Taký bol pôvodný plán. Takže kto by chcel ísť zo Slovenska, aj z tých, prosím vás, ktorí nás sledujete online, tak dajte mi to vedieť v priebehu tohto týždňa. Stačí mi meno, priezvisko, dátum narodenia. A miesto narodenia, samozrejme dátum miesto narodenia. No a ja to cestovke pošlem, aby nám už mohli v predstihu objednať letenky zo Slovenska. Tí, ktorí budú chcieť letieť priamo odtiaľto, tak potom to už nechám na vás, poviem vám presný dátum a včas si môžete objednať letenky niekedy v septembri, októbri, keď sa to už bude dať, tak si včas objednajte čím lacnejšiu letenku. Myslím si, že by to sa to mohlo pohybovať niekde celá púť medzi 2 a 3 tisícami dolárov, keby ste išli aj odtiaľto. Žiaľ, inak vám pomôcť neviem, pretože cestovky, ktoré fungujú tu, v Kanade, tak oni ponúkajú najlacnejšiu svetú zem za 5,5 tisíc a väčšinou to už ide k 6,5 tisícom dolárov. Takže asi cez takúto cestovku by sme my nešli však. Dobre. Takže toľko to ohľadom Svätej Zeme. Prosím, kto by chcel ísť zo Slovenska, zapíšem si ho a už mu objednajú letenku. Kto chce ísť odtiaľto, tak budeme sa o tom neskôr rozprávať, že by ste si kúpili priamo do Tel Avivu let a odtiaľ, teda spiatočný. Spring break, to znamená od 10. do 17. ten týždeň marca. Takže toľko to Svätá Zem. Ďalej, každý rok by sme chceli s Božou pomocou ponúknuť rodinám slovenským, aj tým, ktoré tu nie sú v kostole, tak spoločný pobyt v prírode, nejaký kemping. Myslím, že to kedysi bývalo pred covidom. Priškinovci, Bebiakovci, tí to tak riadne žhavili tu. No ale už ich máme žiaľ na Slovensku, takže ak sa to podarí, chceli by sme znovu obnoviť tieto pobyty v prírode. Takže mohlo by to bývať vždy v rovnakom čase každý rok, aby s tom nebol chaos, tak ten posledný augustový víkend pred long víkendom. Hej, pred septembrovým long víkendom, posledný augustový víkend. Takže takto ohlasujeme aj na tento rok. Od 24. to je od štvrtku do 26. to znamená do soboty. Od štvrtku do soboty môžeme objednať v Stay Lake camping, kde sú aj sprchy pre dievčatá, bo to je veľmi dôležité. Takže mohli by sme objednať Stay Lake.
V buletine nájdete všetky informácie. Prosím Majke Eškutovej na mail, zaslite váš záujem. A ak to objednáme, tak nedá sa to už vrátiť späť, hej? Že tá cena je, teda ten poplatok je nevratný. To keď zaplatíme, to sa už nedá vrátiť späť. Takže prosím, do konca týždňa rodinky, ktoré majú chuť, povedzte to aj, prosím, tí, ktorí sledujete online, povedzte si to aj medzi Slovenskou školou, Slávičkom a tak ďalej. Kto by chcel, nech sa páči. Budeme vám k dispozícii, vymyslíme aj nejaké hry. A dokonca ja vybavujem ešte aj loď, možno, že aj dve, ale to som sa ešte nepýtal. Ale jednu loď už mám z anglickej komunity vybavenú práve od toho pána, o ktorom som kázal, ktorý sa dostal k Bohu pred 2 rokmi. Takže ho aj spoznáte osobne, zlatý človek. Takže budeme mať minimálne jednu loď k dispozícii, že by sme deti aj povozili. A možno, že aj dve. Viete, kde mierim. No, takže toľko to ohľadom kempingu. Posledný víkend v auguste. Rodinky, nech sa páči. Na posledný oznám, budúcu sobotu bude mládežnícke stredko, tak ako vždy o 5. hodine. Po prípade, ak by decka aj s rodičmi chceli mať namiesto stredka hajk, tak počas týždňa dajte mi vedieť, alebo dohodnite sa a pôjdeme na hajk. Ja keď som sem prišiel za farára, tak toto boli úžasné veci. Ten Priškin zázračný, ten to vedel tak vyburcovať, že neviem, sme boli asi 2-krát v prírode, možno 3. Trikrát sme boli a to nás bolo až do 40-ky, že to bola paráda. To boli parádne akcie, takže ak sa s Božou pomocou niečo takéto obnoví, ja sa nebudem hnevať ani protestovať. Dal by Pán Boh, že by sa nám niečo také znova podarilo spoločne byť a vždy by som mal vonku samozrejme aj svetú omšu v prírode. No a na záveru žiba, prosím, nezabudnite si, ak chcete zobrať buletín, je vzadu, je ich dosť a vzadu máte presný návod, ako sa dá stiahnuť, či už v angličtine alebo slovenčine, na oba typy operačných systémov program, ktorý je zadarmo, nech Pán Boh požehná tých obetavých ľudí, je zadarmo a jedným klikom nám ponúkne na každý deň to, čo sa číta na svätej omši. Väčšina z vás nemôžete chodiť na denné svätej omše, pretože v rámci lásky chodíte do práce a slúžite svojej rodine. Ale môžete si kliknúť na to Božie slovo a mať každý deň s ním kontakt, pretože živé a účinné je Božie slovo. Ostrejšie ako meč. Pán s vami. Nech vám dá nádherný dar Ducha Svätého, ktorý otvára srdce pre Božie slovo. Nech vám dá pocítiť, aké je vám Božie slovo blízke, ako sa vám prihovára. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Požehnanú nedeľu.